Tak príjemné popoludne. Po dvoch prezentáciách technického, či teda praktického charakteru ideme do subjektívnej roviny. A keďže som mojím panelistom v rámci takého známeho výroku môjho obľúbeného Sira Winstona Churchilla, ktorý povedal, že najlepší bonmot je ten, ktorý je vopred pripravený, dal šancu sa tak zhruba týždeň vopred pripraviť aspoň na okruhy tém, tak som im skrátka nejaké poslal. A teraz ich pripapím tým, že ani jednu z tých tém neotvorím a budeme hovoriť o veselých príbehoch z natáčania, alebo niečo podobné. Nie, lebo Milan mi povedal, že nemá aktuálne nič také nové, čo by mohol verejne publikovať. Veľká škoda. To je dobré, ja som ich tiež nevidel. Takže Katrin predstavila mojich panelistov. Ďakujem pekne za túto príležitosť odmoderovať to. Mám takú spätnú väzbu, neviem, jak som otočený. Začnem otázkou, ktorá neviem, či tam je medzi tými témami, ale Laco, na teba napriamo. Je na kybernetickú bezpečnosť dostatok peňazí v štáte? No, ďakujem za úvodnú otázku. Čo sa týka kybernetickej bezpečnosti a štátu, tak povedzme si, kedy je peňazí dosť. Možno sa dostaneme aj ku téme, ako sú fondy, ale ak pôjdeme z dola, sama samospráva na kybernetickú bezpečnosť nemá dosť peňazí, pretože by si to musela urobiť z vlastného rozpočtu. Čo si myslím, že ani jednému štatutárovi sa moc nechce, či je to už obec, kraj, mesto. Čo sa týka zvrchu, ak sa pozrieme na to takto, tak áno, čo SIXA, alebo na čom SIXA pracovalo a bude pracovať. Isto vieme, že financie, ktoré išli cez fondy alebo cez miery do miest, tých bolo pramálo, lebo dopyt bol 3-krát väčší. Teraz pracujeme na tom, aby išla výzva do 6 000 obyvateľov pre samosprávy a taktiež sa čosi črta, že by išlo aj nad 6 000 obyvateľov pre mesta alebo kraj. Ešte nechcem predkladať. Takže čo sa týka financií, z dola nie, z hora áno. Myslia si to aj vendory? Sú plné správy o tom, ako nevyužívame eurofondy, takže neviem. Presne tam mierim, pretože síce súhlasím s Lacom, moja skúsenosť, že si kompetenčná centra je, že bol relatívne nízky záujem o to, aby sa hlásili o tie peniaze ľudia. To znamená, že na jednej strane chápem, že nemajú ich v tom rozpočte, a na druhej strane či plán obnovy, či skrátka rôzne ďalšie fondy alebo priamo riadené programy Európskej únie, z môjho pohľadu sú tam skrátka dosť veľké peniaze na to, aby sa základné opatrenia dali spraviť. Tak teda, Žolty? No ja si myslím, že najväčší problém je vo verejnom obstaraní ako takom v tom procese. To je zle. To je strašne dlhé, prepáč, a neefektívne a dlhé a komplikované a dlhé. Peťa. Tak to asi moc nezmeníme, ale mne v zásade možno častokrát chýba aj taká trochu koncepcia. A nehovorím, že úplne absentuje, ale málo kedy sa niečo dodrží, ak aj existuje tak nejaká koncepcia bezpečnosti. Ja radšej budem hovoriť takto. Ešte horšie. A to je už vypnuté. Ja sa vrtím sa tu na sedadle, aby som sa otočil tých reprákov nejak inak, ale... A sa to skúsi niekto, nie? Keď to všetko vypneme, tak to bude ľahšie asi. Uklíčime to? Hej. Mne chýba tá koncepcia, pretože bezpečnosť není, že nie si niečo kúpim a som bezpečný, ale vždy je to nejaký proces a nie len vo verejnom sektore, vidím to aj v súkromnom sektore, že ešte stále nemáme všetko pokryté tak, ako by možno nejaká ideálna bezpečnostná architektúra mala vyzerať. A v súvislosti s tým, že samozrejme sú tu nové veci, prichádza AI, s tým súvisia možno nové technológie, nové pohľady na bezpečnosť,
Takže vždy tu bude niečo, čo budeme musieť možno dobiehať nejakým spôsobom a máme tam obrovské medzery, takže ani zďaleka to nie je potrebné možnosť povedať, že budžet. Takže je tam dosť peniazy, či nie je tam dosť peniazy? Vlastne som sa nedočkal odpovede, nevedel na vás. Ja to vnímam, že nie je. Minimálne stále je kam ešte dávať tie peniaze. V zmysle rozumne ich využiť. Žolk naznačil jednu zaujímavú problematiku, ktorá sa tu ale s informatizáciou ťahne dlho. Trošku obočím ale aj ten záspet do toho streamu. Aj dvaja oficiálni predstavitelia štátu na začiatku povedali veľmi správne, že kybernetická bezpečnosť nie je akoby odťažitá téma a že by mala byť v konečnom úsledku uplatňovaná naprieč informatizáciou, aby som to takto zjednodušene povedal. OK, takže skúsim ešte raz takto. Je to čistejšie. Takže kybernetická bezpečnosť by mala byť, alebo je naprieč informatizáciou ako taká a teda otázka toho, že či financovať kybernetickú bezpečnosť nejakým spôsobom zvlášť, alebo či obstarávať kybernetickú bezpečnosť nejakým spôsobom zvlášť, je vlastne by default zodpovedaná. Mala by byť súčasťou nejakých obstarávaní aj štandardne dodávok systémov, alebo skrátka maintenance a teda. Keď už na mňa pozeráš takto citlivo, tak sa ťa rovno spýtam, ako vidíš túto otázku ty. Ja tak citlivo pozerám, lebo mám veľmi čerstvú skúsenosť. Pred nejakým dňom alebo dvomi sme boli požiadaní o nejaké penetračné testy na aplikáciu, ktorá sa čerstvo akože vyvinula. A mal som takú otázku, že prečo penetračné testy, že či tam bola nejaká bezpečnosť v oblasti teda vo fáze návrhu, hej, a že či už sa robil nejaký review zdrojového kódu a takéto veci, vieš, ktoré teoreticky predchádzajú tomu úplnému záveru, že niekto skúsi hotovú nasadenú aplikáciu v podstate vyhekovať, zaútočiť na ňu. No a odpoveď bola dvojitá, jednak na tú prvú časť som sa nedozvedel, že či bola nejaká robota na tej bezpečnostnej architektúre, čiže asi skôr typujem, že nebola možno, neviem, nechcem krivdiť, hej, ale neviem. A na tú druhú časť, že teda či skôr nebude efektívnejšie pozrieť review zdrojového kódu, bola odpoveď, že no a máte vy vôbec dostať zdrojový kód? Tak keď mi niekto verí, či mu vyhekujem aplikáciu, tak možno by mi mohol veriť aj v tomto. To bola dodávka pre štát, áno? To bola dodávka pre štát, áno. A teda, no, zatiaľ ešte nie, ale teda sme v debate. Pointa je, že možno nie všetci vedia, kde všade tú bezpečnosť k tomu projektu prilepiť. No, aj niekoľko európskych právnych predpisov hovorí o tom, že security by design, privacy by default a neviem čo. Ako to vidí vendor číslo 3? Môžem ešte prosím ťa k tomu, lebo veľmi to potrebujem povedať, že si sa pýtal, že či sú a som hovoril, že neskoro a ťažko. Si zoberte, že jedna z najväčších nemocníc vyhrala zhodou okolností našu technológiu v januári, teda vyhrali sme u nich súťaž verejnú. Je maj, on nemá veľmi kľúčový element, nech nepoviem, že ktorý, nech ich neprezradím. A ešte to musí ísť na úvo a že to je, čo, proste to je nezmyselné, neskutočne nezmyselné, že nikto sa nezamyslí na týmto, že on to fakt potrebuje, on to vysúťaž začal minulý rok a tento trvanie, a nikoho to nezaujíma, že on tam nemá ten element, že to je kritická infraštruktúra. Toto myslím, Já bych tam doplnil ten kontext toho, že veřejná správa vždycky bude lehce pozadu proti komerčním firmám a výrobci vlastně musí zaujmout, takže výrobci vyrábí, inovují a přináší nějaké nové vize, nové strategie, které zase reflektují trh. Takže za mě, jestli je dost peněz nebo není dost peněz, je, řekněme, nerelevantní otázka. Možná jich je dost, akorát nevíme, na které projekty využít. Z pohledu vendora nebo komerční firmy jich bude málo, protože komerční firma chce vyrábět a prodávat, takže z toho pohledu nebude peněz nikdy dost, ale abych se spíš podíval na reálné využití a reálný příklad použití potom těch bezpečnostních konceptů a strategií. Takže z tohohle pohledu je těžko říct, peněz je dost nebo málo. Pozeráte na mňa, pán kolega, takže Peter Danko. Dobrý deň, ďakujem pekne za príležitosť byť v takejto, povedzme, odbornej a skúsenej zostave.
Ja teda sa určite neštilizujem do role odborníka, ale teda, keď môžem hovoriť za ministerstvo práce, ja teda dnes hovorím za ministerstvo práce, ako teda jedného zo subjektov, na ktorom sa nám podarilo vybudovať SOK. Môžem hovoriť ako keby možno z praxe o tom, čo kolegovia ako keby odporúčajú robiť a vendori odporúčajú kúpiť. Keď sa bavíme o tom, že či je peniazy dosť alebo málo, ono aj áno, aj nie. Z našej skúsenosti vieme, že teda ak vieme zabojovať o projektové peniaze, tak tých peniazí v podstate na vybudovanie aj SOKu, alebo teda možno aj menších riešení je dosť. Ako netreli sme núdzu o peniaze v tomto prípade z plánu obnovy. Zase na druhej strane, ale teraz keď sa dostávame do toho OPEX-ového spektra, tak tam o peniaze bojujeme, hej. Tam tých peniazí je málo, v podstate v štáte stále sme zvyknutí financovať projekty, ale nepozerať potom na tú dlhodobejšiu udržateľnosť. My povinnosti udržať projekty máme, problém je ale v zháňaní tých peniazí na udržateľnosť, čiže v tomto smere už peniazy dosť nie je. A možno ešte by som len posunul, ak môžem, aby som nezdržiaval, ale by som možno len posunul tú otázku je ďalej, že ono ani nie je dôležité, že či investujeme veľa alebo málo, lebo čo je veľa, alebo čo je dosť v kyber oblasti. No, nikdy nie je dosť, že môj šéf povie, že to je čierna diera na peniaze, ale lebo ono v podstate kyber bezpečnosť je ako keby, ja si hádam, jediná oblasť, kde keď vlastne všetko funguje, tak vyzerá, že nič nerobíte. Čiže tam tých peniazí nie je asi nikdy dosť, ale je asi dôležité a vendori mi určite dajú za pravdu si povedať, alebo teda definovať, že do čoho investujete. Nie, že koľko, ale do čoho. Nechajte si ešte mikrofón, lebo na vás mám ešte otázku doplňujúcu. Otvorene priznám, čak nie je to nič tajného, že viem, že ministerstvo práce bolo účastné nejakej časti čerpania z plánu obnovy práve na kybernetickú bezpečnosť a viem to pretože potom Miri si ma objednalo ako znalca na posúdenie akoby implementácie ako takej, takže tam som bol a môžem povedať, že to zimplementovali dobre. Ale zároveň, ak neviem, či to prezradím, ale naznačím, otázka kapacity, ľudskej kapacity, lebo však fajn, že máte nástroj a máte ho, no len ako zabezpečíte udržateľnosť toho celého projektu tak, aby vám tí ľudia odtiaľ, keď ich vyškolíte, dostanete do toho, jednoducho neubzykli v krátkej dobe preč. A prípadne... Ja to doplním ešte, lebo ja sa tiež... Otázku? Dobre. Áno, doplním tú otázku, lebo tiež som chcel na to reagovať, že keď to potom rozmeníme na drobné, že či tých ľudí bude dosť pre každé ministerstvo alebo každú organizáciu, ak si každý začne budovať niečo vlastné, nejaký vlastný SOK, povedzme, ale to nemusí byť iba na príklade SOKu, ale tam sa to dobre nejak demonstruje. Takže či tých ľudí vlastne bude dosť, či máme tu vôbec toľko ľudí, aby sme to celé takto vedeli obsiahnuť. Ďakujem pekne obidvom. Asi viem, čo poviem. Ale takto, že začnem možno od konca. Samozrejme... Nebolo to provokácia. Nie, kľudne, ja som zvyknutý. Takto, že samozrejme ľudí dosť nie je. Hej. My to vidíme tiež, my takisto zaneme ľudí a teda ďakujem Milanovi Štvanovi, že ma tu pozval, lebo teda môžem robiť ako keby vlastne promo na nejaké pozície, ktoré ešte v SOKu potrebujeme obsadiť. Hej. Čiže ak by ste niekto vedeli alebo mali záujem, treba sa prísť porozprávať. Ale nie, že samozrejme ľudí je málo. Ja ani nechcem hovoriť o tom, že teda každá organizácia by si teraz mala budovať SOK, to samozrejme nemá zmysel, hej, že u nás to teda ale zmysel dávalo, my sme rezort naozaj ako keby pomerne komplexný a teda aj čo sa týka počtu používateľov keby väčší, z tých väčších, čiže u nás to zmysel dávalo už nejaký čas. Ja teda na ministerstve práce nie som až tak dlho, ale ja evidujem snahy ministerstva práce o vybudovanie SOKu už asi 8 rokov, alebo tak nejak spätne dozadu, keď sme boli na nejakých pracovných skupinách.
bola o tomto debata. Čiže teraz sa to podarilo, hej, že ten SOK máme a začíname teda, povedzme, že začíname, hej, lebo vy ste zauditovali nejaký stav kvôli projektu, tie prerekvizity sme naplnili a pokračujeme ďalej, ale ja hovorím, že my sme neskončili so SOKom, hej, tým, že projekt skončil, neznamená, že skončili, my ešte len začíname v podstate. Ten tím samozrejme nejaký základný máme, potrebujeme ho dobudovať, lebo teda nie je úplne dostatočný na to, čo sa teda požaduje, alebo teda čo máme nadizajnované ako keby v tých procesoch, ktoré sa má pokrývať. Ale ja vidím teda samozrejme aj pre nás a možno odporúčanie aj pre ostatných budúcnosť v hybridnom ako keby šerovaní tých kapacít. Určite kapacity doma potrebujeme. Mne nestačí proste mať len externistu, lebo externista proste urobí svoju prácu, vyfakturuje a zajtra ho tu nemám, hej? A čo potom? Keď náhodou nevyobstarám, keď náhodou vedenie zmení pohľad na financovanie takýchto služieb a podobne. Čiže internú kapacitu a ten knowledge, tú bázu potrebujeme doma v nejakej miere, ale samozrejme my sa nebudeme a nemáme ambíciu stávať do pozície ako keby SOKu, ktorý teda vy ako vendori ponúkate ako svoju službu. Samozrejme my takú ambíciu nemáme. My sa staráme o seba, o svoje prostredie, tak aby sme pokryli čo najväčšie ako keby penzum tých operácií, tých procesov a samozrejme na doplnenie špecifických činností si vás kúpime. Teda vyobstaráme, prepáčte. Budem plynulo nadväzovať, čo tak zdieľané služby a automatizácia, ale skúste na to možno, Peťo. Ja som v podstate tam aj mieril tou doplňujúcou otázkou, lebo si myslím, že áno, že tam to dáva zmysel. Samozrejme určite sú rezorty, kde dáva zmysel mať dedikovaný SOK vlastný, kde jednoducho nie je priestor na to, aby takáto nejaká kľúčová služba bola zabezpečovaná externe, vôbec to neprichádza do úvahy a ani sa o tom nemusíme nejakým spôsobom ďalej baviť. A potom sú také, kde práve takéto zdieľané služby by dávali obrovský zmysel, lebo naozaj, ja neviem, v prípade rezortu typicky, alebo nejakých odvetví, napríklad nemocnice, healthcare, tam si myslím, že ten priestor na to je obrovský. A dávalo by to naozaj, malo by to hlavu a petu. Tie zdieľané služby, keby sa vybudovali a boli by naozaj takýmto spôsobom riešené, že by mali určitú kvalitu, ktorú nie každá nemocnica by si, povedzme, vedela dovoliť, keby si to riešila samostatne. Takže aj v tej kvalite tam potom vidím akoby zásadný rozdiel. A samozrejme možno aj pre nejaké riešenie takéto služby, tak aj samotné zriadenie by asi bolo pre štát možno výhodnejšie, pretože keď to porovnám z toho nášho vendorského pohľadu, ak príde niekto a bude chcieť po mne SIEM za 20 000 v úvodzovkách, alebo bude to projekt za veľa miliónov, tak tiež sa na to budeme pozerať inak a bude tá priorita, aby sme teda možno sa trošku viacej uskromnili alebo niečo zmysluplnejšie navrhli. Ja som si teraz uvedomil, že sa tu oháňame dvomi skratkami. Jedno je SOC, druhé je SIEM, takto auditorium to nemusí bezpodmienečne vedieť, takže SOC je Security Operations Center, alebo Centrum bezpečnostných operácií, skratka tá jedna miestnosť plná obrazoviek, aby som to zjednodušene povedal, Martin Hrachala to pekne ukázal jednu takú na obrázku. A SIEM je Security Information Event Management System, to je de facto monitoring bezpečnostný, takže o týchto dvoch veciach rozprávame. Na jednej strane je to otázka nástrojov, na druhej strane otázka kapacity a preto od začiatku tejto diskusie sa točíme presne okolo tých dvoch rovín. Laco, cez prestávku pri káve sme sa bavili o tom, že máš ambíciu zajtra ísť presvedčiť nejakú skupinku samospráv o tom, aby sa pripojili k takéto zdieľanej službe, ktorú poskytuje CSIRT-SK. Áno. Ide. Ďakujem. Takže toto, čo si načrtol, plánujeme aj v rámci MIRI po celom Slovensku robiť takú kontinuálnu šnúru. V CIRTE máme nástroj, na ktoré môžu pristupovať obce.
Keď hovoríme tu o začiatku, ja hovorím stále o verejnej správe. V mojom predošlom živote som bol manažer kybernetickej bezpečnosti pre obce, starosta, takže viem, čo je to brojiť sa s peniazmi. A keď poviem, že boli zhora, a kto ich využil, ten ich využil. S vendormi je to už ťažšie, pretože keď si mám vybrať niečo, tak to je ešte ťažšie, keď v tom nie som doma. Ale čo sa týka tohto dolného Kubína, čo si spomínal, takže áno, po celom Slovensku ideme šňúrov, kde by sme povysvetľovali, ale nielen z CIRTu, čo sa týka na penetračné testovanie, alebo vlastne nástrojov Ares, Achilles, Afrodita, ale aj s pánom riaditeľom z Orkivu, orgán riadenia kybernetickej informačnej bezpečnosti, kde si obce môžu vlastne vypočuť, na čo je tu centrálny portál kybernetickej bezpečnosti, aké má výhody, jednotný metodický rámec, čo všetko sa v ňom nachádza. Budú mať taký celý prehľad starostovia štatutári, a to nie len starostovia, ale pôjdeme ku štatutárom všetkých OVM-iek. Môžem povedať, že na všetkých vrstvách, čo sa týka legislatívnej, personálnej aj technologickej, kde všade sa môžu posunúť a čo by mohli z toho mať. Ja by som, ak náhodou niektorý z nich pozerá, rád prihrial vašu polievočku, pretože ono to nie je ani tak o tých technológiách, a bolo ich tu vymenovaných veľa, ktoré potenciálne môžu dostať, ale o tých živých ľuďoch, ktorých bežná obec nemá veľa a ktorí nemajú v pracovnej náplni sledovať bezpečnostné udalosti a hrozby. Zatiaľ, čo vy máte reálne ľudí v tom dohľadovom centre, čiže toto im podľa mňa pomôže najviac, jednoducho živí ľudia, ktorí vedia riešiť veci. Toto je veľká pravda, pretože keď sme hovorili tu na personálnych kapacitách, verejná správa ich vôbec nemá. Keď sme hovoríme o nejakých zdieľaných službách a nástrojoch, technológiách, tak ku tomuto by sme sa mohli aj do budúcna obrátiť, pretože pred chvíľkou som hovoril nejaké vrstvy, či to legislatívna, organizačná alebo technologická. Vo všetkých troch sa musíme nejakým spôsobom centralizovať. Takže to bude napríklad jeden manažer kybernetickej bezpečnosti pre 10 alebo pre jeden okres. Bude tu jeden SOC pre celý okres, ale to je zase hudba v budúcnosti, kde nechcem teraz niečo marovať, ale tá realita je zatiaľ niekde. Nakoniec veď samosprávy majú svoje ústredné nejaké datacentrá, ktoré by v tomto zmysle tie šerované služby poskytnúť mohli. To sú niekde minimálne dvaja kolegovia. Tam sedia, v kotiku sa usmievajú, takže otázka, že či nie je takýto záujem zo strany samospráv, sorry, že som sa takto chytil samospráv, či nie je takýto záujem zo strany samospráv, namiesto toho, ako budovať vlastné kapacity na okresnej úrovni, skúsiť využiť niečo, čo je centrálne, tá infraštruktúra je plus minus rovnaká, čiže je to celkom homogénne v tom zmysle a tým pádom pripojiteľné do nejakého centrálneho monitoringu aj SOC-u. Názor? Samozrejme, ale treba o tom hovoriť a treba im pristúpiť ku tým štatutárom, lebo keď o tom nebudú vedieť, no tak ten manažer kybernetickej bezpečnosti, máme 1 na 1000 obcí, čo im povie? Dobre, Peťo, Žolt, nejaká forma automatizácie aspoň pre, povedzme, stredne veľké mestá pomohla by, lebo oni sú rovnaký problém majú s kapacitou ľudskou, ale tak niečo, čo je dostupné cenovo a strčíte tam appliance, zapnete ho, začne blikať a už máme bezpečnosť? Ja si myslím, že o tých technológiách sme možno hovorili, áno sú, však o tom celé je tá automatizácia ako taká, ale ja by som sa ešte vrátil jeden krok, ktorý by som možno rád tak pichol, že a verím, že to Milan práve potvrdí z toho, no lebo mne sa vôbec nepáči totiž to, že procesne tie audity, ktoré naštartoval nový zákon, nútia tie jednotlivé firmy, per firma si kupovať rôzne nástroje, nech už nevenujeme, že SIEM, a sa kontroluje vyslovene, že máš zhodu, nemáš zhodu, že máš SIEM, nemáš SIEM. A ja si myslím, že tá koncepcia by mi naozaj tam, a neviem, či sa to dá naštartovať na takýchto fórach, že naozaj konceptne sa zamyslieť, že ktoré tie bezpečnostné technológie by mali byť naozaj možno až rezortné. Zapamätaj si, čo si chcel povedať, a preruším ťa. Ako auditor s číslom certifikátu 001 ti môžem povedať, že audity do toho nikoho nenútia. Audit len skrátka povie Mám niekoľko zákazníkov, ktorí nič iné nemajú, ale niektoré tie odrážky ako keby chcú spĺňať a proste kupujú si technológie per firmička. Alebo ako hovoríte, že auditor povedal, že potrebujete kúpiť SIEM? Áno.
Dobre, ale nie je to presne to isté, ako keď chodia tí obchodníci a hovoria, že predám vám za furík NIS 2, ale ktorú nás neplatí. Ale je to to isté, len to myslím tým verbačne a potom odozdám, že prečo sa nezamyslíme, že urobiť rezortný nejaký sok? To sa dá tiež, a to, ale ja nie som auditor, ale nemyslím, že my hovoríme, že treba, aby každá firma mala svoj vlastný, to tam nebude napísané. Ja by som si to nedovolil povedať tu a teraz, keby som to nepočul na vlastné uši niekoľkokrát. Čiže on to nepovedal, že má mať sok, ale že majú kúpiť SIEM alebo nejaký appliance od nich. Dobre, ale píše sa v nejakej našej vyhláške, musíte kúpiť SIEM. Práve, že nie, však preto som opovedal. Ja neotočím na to, že teraz na vyhlášku, to je jedno, že čo pointa je, to, čo som tým chcel povedať, že nenúďme tie maličké mestečká a obce kupovať nejaké technológie, lebo to vyžaduje nejaká ale skúsme im pomôcť. Ja tak hovorím, že zdravotníctvo by sa malo starať o svoje deti, o svoje nemocnice, školstvo o svoje školy a univerzity, obrana o svojich, každý o svojich. Podľa mňa to by bolo také koncepčné, pekné. S týmto veľmi súhlasím a my podporujeme napríklad vznik sektorových cirtov a sektorových sokov. Veľmi podporujeme. Tak, lebo tých ľudí proste nebude. Toto môžeme hovoriť, už o tom hovoríme niekoľko rokov. Proste tých ľudí nebude pre tieto technológie. Čiže tak. Ale otvoril si dobre, Peťo ešte nám to reaguje. Ja skúsim zodpovedať tú tvoju otázku, že či tá automatizácia nejakým spôsobom... Niekto si ma všimol, lebo žltý mi prebral slovo. Že či pomôže. No, ako istým spôsobom trochu áno, ale na konci dňa ten man in the loop tam aj tak zostane a nezbavíme sa ho, hej? Čiže aj tak budem potrebovať človeka a to je jedno, či prevádzkujem sieť, či tam mám 20 zariadení alebo 2, nejaký človek tam bude musieť byť. Nedá sa to zautomatizovať tak, že kúpim si krabičku, magicky jej ukážem, čo všetko má robiť a ona to začne robiť a ja už nebudem potrebovať nikoho v tej firme, ako aby to nejakým spôsobom dohľadoval alebo nejakým spôsobom ďalej riadil. Tak to sa asi v krátkej dobe nestane. Ja sa strašne bojím, ja sa chytím jedného slovíčka, že nedá sa. Dnes sa už bohužiaľ dá. Akože dnes naozaj sú ľudia, ktorí na tie agentské systémy to napoja a myslia si, že sú za vodou. A to je strašne nebezpečné. Ja by som vyslovene varoval, že pozor, slovo nedá sa znamená nemalo by sa, je to hlúpy nápad. Tak, možno, áno, to je lepšia formulácia. Ale myslím, že hovoríme teda to isté, že man in the loop tam jednoducho stále bude. A tých ľudí budeme potrebovať. A nie je ich veľa, takže nejakým spôsobom tá automatizácia nám pomôže, ale nie je to všeliek. Nemôžeme sa tváriť, že keď ju budeme mať, takže už bude dobre. V bezpečnostnej vede, v tej teórii funguje taký princíp, taký triangulát, že people, process, technology. A my sa celý čas bavíme o trošku jednej, trošku druhej z týchto vecí. Mňa zaujíma teraz tá, ktorú sme ešte tak veľmi nenačali, proces. Jediný Milan to spomenul trošku. Ako vidíte rozdiel medzi tým, ako by som to povedal, tým checklistovým spôsobom prístupu ku bezpečnosti a reálnym dosiahnutím bezpečnosti z hľadiska implementácie dostatočne vyspelého procesu. Milan. Velmi dobrý point a já jsem na to narážel z toho pohledu, když někdy před 15-18 lety začalo se řešit nějaká regulace a bylo tam přesně poříďte si platformy SIEM, takový jako výkřik těch technologických vendorů, tak vlastně žádná legislativa tohle neříká. Tam se zmiňuje o povinnosti vidět, monitorovat, analyzovat. A já když jsem měl nějakou konzultaci a byl to vyloženě právník, který říkal výklad toho práva a tam říkal krásnou větu. Povinnost monitorovat a vést záznam znamená, že účetní nebo nějaká asistentka ředitele udělá čárku na pivní tácek, že viděla, že přišel mail nebo že viděla nějakou událost. Takže forma je na nás, jak ji stanovíme. A já za vendora bych chtěl uvést vlastně ten důležitý point je v tom, že konkrétně Cisco se snaží mít bezpečnost embedded, to znamená ty nástroje monitorovací, řekněme korelační nějaké enginy a tyhle ty věci mít jako nativně vyřešeny přímo v tom samém vlastně výrobku nebo v tom té konkrétní infrastruktuře. Takže my máme připraveno někde korelované eventy poslat na jednu platformu, když to chcete hodně zjednodušit. A teď je otázka legislativní, jestli zřizovatelem, poskytovatelem té služby bude nějaká, řekněme, centrální jednotka na úrovni kraje, na úrovni rezortu, na úrovni státu. A tam samozřejmě dává smysl nějaká míra centralizace. A pak třetí legislativní bod, který bych doplnil, je
data compliance, jo, takže posíláme data, kam je posíláme, kdo má nad tím kontrolu, jsou podle národní legislativy jako provozované ty cloudové služby a cloudové poskytovatele cloudových služeb. Takže to je další jako otázka k zamyšlení, která je potřeba si řešit na nějaké centrální úrovni. Ako by sme mohli merať efektivitu peňazí investovaných do kybernetickej bezpečnosti, či už prevádzkových, či už investičných? To, Laco, asi je to skôr na teba a výzva pre míry, samozrejme myslím teda štátnu správu, verejnú správu. Je k dispozícii nejaká možnosť merať bezpečnosť a jej trend, prípadne Milan, keď to doplníš? Za mňa... Stiahnuť to, že skrátka, tu sme dali 1 000 000 a zvýšila sa nám úroveň bezpečnosti z 1 na 8. No, dobre, ale to má zasa viacero rovín, pretože ak pôjdem ku... No, merať za mňa sa to nedá, pretože ak mám nejaký projekt, ktorý som získal, a hovorili sme teraz o pláne obnovy, končí mi. Udržateľnosť, ďalšie peniažky potrebujem. Je to kybernetické bezpečnosť, keď mi skončí plán obnovy? No nie, pretože mám niečo nakúpené, ale ja potrebujem potom aj sa o to starať. Vlastne potrebujem ľudí, aby mi s tým pokračovali. Merať kybernetickú bezpečnosť alebo stav kybernetickej bezpečnosti vo verejnej správe neviem na to odpovedať, ani si netrúfam. Čo môžeme urobiť, alebo čo mieriť na sekcia kybernetickej bezpečnosti už započala, tak to je aspoň dotazníkovo sa pýtať, v akom stave sa nachádzajú obce, mesta, kraje. A vyhodnotenie síce ešte nemáme, ale budeme v blízkej budúcnosti mať. Tieto dotazníky nám aspoň ukážu, že kde sa nachádza stav kybernetickej bezpečnosti, ale merať nedovolím si tvrdiť. A kolega? Ja neviem, ja sa iba spýtam opäť. A teda pokiaľ máme nejaký audit a výsledkom je nejaká zhoda, alebo teda nejaký súlad, pardon, aby som sa vyjadril, tak aby si mi to nerozporoval. Hej, prepáč. Tak to je nejakým spôsobom merateľné, alebo ja neviem, počet hlásených incidentov, dalo by sa možno povedať, že čím viac vidím, tak, alebo mám možnosť vidieť, tým možno tých incidentov budem vidieť viac. Neviem, nie je úlohou moderátora hovoriť vlastné názory, ale v tomto prípade musím povedať jednu vec, merať sa to dá. Je to predmetom mojej dizertačky, tá metrika, takže toto nebudeme teraz riešiť, ale v zásade, ale iba som vás skúšal. Skôr ide o to, ako vzťahnuť, teda bez toho, aby bola oficiálne stanovená metrika, akože teraz ešte stále nie je, ani zo strany MIRI, ani zo strany MBU. Dúfam, že bude. MBU na tom pracuje asi tak rok a pol, takže áno, dostaneme sa k tomu. Ale či subjektívne viete stiahnuť, že tu sme niečo zinvestovali, o niečo sa to zlepšilo. Subjektívne metriky na to sú verejne známe, alebo verejne dostupné rámce na to existujú. Napríklad CMMI, to sa dá merať povedzme v 5-stupňovej úrovni vyspelosti. Takže povedzme, že teraz nemám nič, znamená 0. Teraz robím niečo ad hoc, znamená 2. Teraz niečo riadím, znamená 3 a tak ďalej. Viete toto aspoň stiahnuť a robí to vôbec niekto? Ministerstvo. Ďakujem. No, keďže zastupujem ten taký byrokratický aparát, hej, pomedzi tých kolegov, ktorí teda tu sedia, ono v podstate nejaký spôsob merania existuje. My vlastne každé 2 roky absolvujeme nejaký kyberaudit, ktorý teda vyhodnotí compliance voči vyhláške a zákonu, čiže to si absolvujeme, hej. Zhodou okolností sme absolvovali aj pred pár mesiacmi, hej, čiže my si meráme, hej, v štátnej správe. Verejná správa, priznám sa, neviem ako je to na tom, ale asi to nie je úplne odpovedná, alebo teda asi toto nebolo predmetom vašej dizertačnej práce, samozrejme, to je nadnesenie, že ten compliance so zákonom nie je úplne ako keby ukazovateľ toho, ako sme pripravení. Samozrejme, my sa na to tiež ani tak nepozeráme. My sme mali, ja neviem, možno sme mali pomerne vysoké percento zhody so zákonom, s vyhláškou, ale ja teda budem trvať na tom, a takisto to vyžaduje potom odo mňa aj môj šéf, že teda ak sme z okolností v tom období, keď sme implementovali, alebo teda finišovali s implementáciou SOC-u, zhruba v tom období prebiehal aj vlastne ten reaudit kybernetický, bude odo mňa teda samozrejme šéf vyžadovať nejaké vyhodnotenie, povedzme po roku, nemusíme čakať na 2 roky,
toho, ako sa opatrenia zo SOKu, alebo tá nástroje, a teda SOK ako taký, prejavil zvýšení tej našej schopnosti. Samozrejme, v číslach sa to bude ťažko vyjadrovať, zase príde auditor, ktorý nás nejak ohodnotí. Samozrejme, čím vyššie hodnotenie zhody, tým ako keby už potom pomalší progres, hej, že keď má niekto 30, tak na 40-50 skočí rýchlo, ale my už áno, budeme presne v tej takej peknej krivke, ale určite nejaký ten posun ukázať musíme a chceme, a teda si budeme aj vedieť, lebo jednoducho, keď raz nemáme nástroje, nemáme ľudí, nemáme procesy, tak jednoducho, keď nevidíme na to, že sa niečo u nás deje, no tak nemôžeme byť kompetitívny voči tomu kyberzločinu. Ale teda nejaký spôsob merania máme a teda snažíme sa to aj vyhodnocovať z pohľadu tej investície. Investícia bola veľká, samozrejme, že šéf ešte o tom nevie, ale tie OPEXy budú ešte väčšie. Ak by som mohol zareagovať na zo pár vecí. V prvom rade, Ivan, iba ty dokážeš uniesť panelovú diskusiu na prezentáciu svojej dizertačnej práce, takže gratulujeme ti, dúfam, že si obhájil, ale urobil si chybu, lebo teraz si ju prečítame a veľmi s kritickým okom budeme pozerať, čo si tam napísal. No a... To je výborné. Takže už ju máme, prečítam. No, ale aby som sa vyjadril k téme merania, hej, samozrejme existujú také tie metriky vyspelosti a napríklad všetky európske cirkvi v podstate povinne si sami merajú vyspelosť, napríklad pomocou SIM-3 metodiky. Existuje ich viacero ďalších, napríklad pre SOKy je samostatná a podobne. Ale z čisto praktického pohľadu a v slovenských reáliách, také úplne najzákladnejšie, najjednoduchšie. Existuje taká krivka. Na začiatku mám 0 incidentov, pretože ich nevidím, hej. Potom si vybudujem nejaké schopnosti, zrazu vidím incidenty a potom možno už ich aj začnem riešiť a zase to ide možno dolu. Čiže ak mi niekto povie, že má 0 incidentov, tak bude veľmi vľavo alebo veľmi vpravo na tej krivke, hej. A môj taký realistický pohľad je, že ak nie je niekto zhruba tam v strede, tak pravdepodobne to nemá dobre vybudované. Neviem o tom, že by niekto bol úplne na tom pravom konci krivky, kde už nemá incidenty, pretože ich naozaj má všetky vyriešené a všetko je úžasné. Ja chcem ešte reagovať na to, že áno, hovoríme to z pohľadu vendorov, hovoríme to z pohľadu štátu. Keď sme šli sem, hovoril som mi, že drž sa témy. Téma je kybernetická bezpečnosť vo verejnej správe a ja verejnú správu naozaj berem, že verejnú správu, nie štát alebo vendorov. Vrátane samosprávy. Ja držím sa verejnej správy, takže chcem iba povedať, že vo verejnej správe sa moc audity nerobili, pretože tam boli samohodnotenia a samohodnotenia, opäť ku ním nechcem hovoriť, to by skôr vedel výsledky Národný bezpečnostný úrad. No a ponovom tiež sa budeme snažiť urobiť niečo ako samohodnotenie aj na miery, pretože obce do 6 000 obyvateľov už by nemali patriť pod Národný bezpečnostný úrad, ale budú priamo jednotka kategória v zákone o ITVS. Ešte môžem aj ja za nás... sa k niečomu vrátiť. Že, nechcem, práve, že to meranie som chcel povedať, že my napríklad, tým, že sme platformové riešenie na bezpečnosť, tak robíme rôzne assessmenty, kde robíme práve analýzu toho, že či tam je toho dosť, alebo ešte nie. Či napríklad ransomware readiness, SOC readiness a tak ďalej, a tak ďalej. Trošku spravím reklamu toto môjmu priateľovi Václavi Šnapkovi, lebo skrátka po niekoľkých výmenách za tie roky, čo si pamätám, taký som starý, že aspoň 5 generálnych riaditeľov si tam pamätám smerom dozadu, je asi prvý, ktorý naozaj je silným fandom samosprávy slovenskej, takže dúfam, že v tom sa niečo zmení, lebo trošku macožsky sa správali predchádzajúce sekcie. Ale prosím ťa, povedz niečo na tému dotazníka, lebo ty si to spomenul a ja viem, že ste robili čosi. Viem o tom ešte tak zhruba spred 3/4 roka, keď sme s Robom Kovačom jednoducho riešili možné otázky a neviem, jak to prebehlo a či ste robili ten dotazník a do akej miery bude ten dotazník na samosprávy šírený a čo z toho, aké sú výsledky, respektíve či sa bude niečo z toho vyhodnocovať štatisticky. Dotazník, ty pracuješ na viacero dotazníkov, jedným z nich bol aj tento pre Miri. Áno, s riaditeľom Morkivu, s Robom Kovačom si tam vypracovali ste perfektný dotazník. Ja nie, toto nie je môj, ja som to len ako pripomenul. Čo musím povedať, alebo keď som ho prvýkrát videl, najprv som si myslel, že to je polaudit.
tam bolo toľko otázok, ale potom, keď ma do toho dostal riaditeľ pán Kovač, tak som videl, že o čo sa snažia, pretože naozaj ten stav kybernetickej bezpečnosti, čo chcú zistiť na Orkybe, bude potrebný aj do budúcna a bude potrebný aj pre formulovanie a dá sa povedať, že výmysel nových víziev. Takže tento dotazník bol v marec, apríl, tak nejak poradte mi, marec, apríl, áno. Vyhodnotenie, ku tomu ešte nemôžem povedať nič, pretože to sa ešte teraz vyhodnocuje, ale keď budú výsledky, ja si myslím, že ich môžeme posunúť, aby boli aj verejne. Ak teda budú verejné, tak potom asi na niektorej z najbližších konferencií takýchto verejných by nebolo celkom od veci. Určite to komunitu zaujíma. Áno, ja si myslím, že pán riaditeľ Kováč mi spomínal, že budú robiť aj stav kybernetickej bezpečnosti, alebo už teraz pre upresnenie, ja som už na Miri asi 3. mesiac, to v niektorých prípadoch patrí tak, že už by som mal odísť, ale tak mi bolo povedané, že bude, tak ako sa robí v GDPR, ako sa robí na Národnom bezpečnostnom úrade, budú robiť stav kybernetickej bezpečnosti aj za Miri a to bude verejné. Milan, začal si s zaujímavou... Žolty, nechceš niečo doplniť? Začal si s zaujímavou témou incidenty, ale načal si to len tak na pol vety. A ja som vám navrhol jeden celý blok na túto tému, takže o tom by sa dalo tiež dlho rozprávať. Tak takou základnou všeobecnou otázkou, vieme dnes na úrovni štát alebo na úrovni verejná správa sa racionálne, nechcem povedať efektívne, vysporiadať so závažným kybernetickým bezpečnostným incidentom? Teraz tak rozmýšľam, vieš, akože, áno, dal si ten týždeň na prípravu, ale nestačil, aby som pekne odpovedal na túto otázku. Čiže začnem z druhého konca. Tak ako minulý rok sa nesol v znamení ransomwareu a bolo ho veľa, mali sme kopec prípadov, niektoré publikované, niektoré nie, tak koniec toho roka a začiatok tohto roka sa skôr nesie v znamení takých tých štátom sponzorovaných útokov a špionáží a podobného typu incidentov. A máme ich tiež celkom veľa. No a či sme pripravení, ťažko povedať. Zober si, že taký kataster bol obrovský problém. Ale tak ty si sa pýtal. Kataster bol obrovský problém, ale v podstate sme ho zvládli. Hej. Všetci sme priložili ruku k dielu, pár mesiacov nám nechodili traktory po poliach, pretože boli navádzané GPS-kou, ale potom sa znova rozbehli. No a tak nejak to znova stojí a chodí. Čiže štát je schopný prežiť strašne veľa. A verejná správa a v podstate aj samosprávy na konci dňa takisto, ale tých ľudí to boli. Čiže zasa veľkým oblúkom popriem, čo som povedal, technicky sme to schopní zvládnuť, na praktické rovine bude nás to bolieť. A ja tak nejak cítim vo vzduchu, a nemôžem hovoriť o konkrétnych incidentoch, ale cítim vo vzduchu, že ešte nás to možno v blízkej budúcnosti bude bolieť celkom veľa. Myslia si to aj vendory? Trikrát potom pukne, že on sa rozbehne. Já bych doplnil vlastně, že praktická zkušenost a měřitelnost efektivity právě může vycházet z toho, jaký to je incident, jestli to je kritický incident nebo incident. Incident nemůže být, že se 3krát špatně zaloguju a může to být incident. Takže z toho bych vycházel, o jaký typ incidentu jde. A samozřejmě potom z auditu a z nějaké kapanalýzy vychází vlastně, jak předcházet řekněme, těm škodám, takže potom podle toho se hodnotí, jak snižovat rizika a předcházet velkým škodám. Jiný to bude ve veřejné správě, jiné to bude v automotiv, jiné to bude v bance, takže zase podle toho, v jakém segmentu se ten incident odehraje, tak takovou má kritičnost, takže jak tady byl vzpomínaný příklad, v Čechách jsme měli případ Nymburské nemocnice, jo, přesně jako ransomware. Vlastně se ukázalo, že sice všichni jsou připravení, ale nikdo není ochoten pomoci, takže pak vlastně ve finále celé IT to mělo na svých bedrech,
Mělo tam 2 dodavatele, kteří byli schopni pomoci, takže pomáhali, jak mohli, ale prostě nemocnice, než se rozběhla, trvalo 3 měsíce. A teď je otázka, co to znamená za ten biznis pro tu nemocnici, protože výkony přišly a záznamy přišly na ruční záznam, takže vlastně byl to velký incident, ale vlastně chod nemocnice nebyl narušen. Jenom se odsunuly nějaké plány operací a tak dále. Když to bude v automotivu, tak je to vyčíslitelné. V té veřejné správě to bude podobné. Žol, držíš mikrofón akože takým nervóznym spôsobom, asi si chcel niečo povedať? Ale potom sa ťa niečo spýtam špeciálne. Ja si myslím, že tie týmy máme veľmi fajn, aj práve ktoré sa ukázali v tých ťažkých incidentoch a v ťažkých časoch. Na druhej strane o tej automatizácii pomocou, o ktorej som hovoril v mojej prezentácii, tak ja mám veľké obavy, že to môže byť ešte veľmi zle, že aby som to zaklopal určite, že sa nemôže stať nič ešte horšie. Nechaj si ešte mikrofón a potom ešte sa spýtam aj 2 kolegov ostatných od vendorskej strany. Napadá mi taká otázka, a nie je tam v tom zozname tém, tam nie je, takže nadýchnite sa a skúste na to na rovinu odpovedať. Na začiatku sme naznačili, že je celkom netriviálnou záležitosťou verejné obstarávanie. To znamená, že skrátka dlho trvajú obstarania nejakých technológií a služieb zo strany vendorov smerom ku štátu. Nehovorím teraz o súkromnej spoločnosti, ale tam to nie je jednoduché. Ale teraz si predstavte incident závažný, kritická infraštruktúra, whatever, kde skrátka týkajú minúty a nemáte čas na spustenie obstarávacích procesov. Ste schopní so štátom spolupracovať v takýchto chvíľach pro bono? Áno. A rovno to poviem, že aj sa to deje bežne, proste pokiaľ príde ten zákazník, ktorý čelí nejakému incidentu a je jedno teraz, či to je náš partner, alebo je to náš zákazník, my mu vieme zapožičať v podstate akúkoľvek technológiu. Obratom, to, čo tu máme, lebo máme tu samozrejme nejaké skladové zásoby, ktoré vieme, povedzme, ja neviem, potrebuje rozbehnúť nejakú novú infraštruktúru, potrebuje tam firewall napríklad, hej, není problém proste mu zapožičať kľudne a v prípade aj napríklad katastra to tak bolo, že mali tam nejaké boxy zapožičané na dlhé obdobie mesiacov, hej, a nie je to problém, vieme tak promptne reagovať. Samozrejme sú veci, ktoré ako vendor pro bono nebudeme robiť, to je nejaký DeFir a myslím si, že ani žiadna nejaká iná firma, asi ani tá, ktorá rieši podobné incidenty a všetci ju tu poznáme, lebo je pomerne známa, tak asi tiež to nerobí pro bono. Ale čo sa týka nás ako nejakého vendora, hovorím teraz za Fortinet, tak samozrejme nie je to problém. Neviem, či mieríš na niečo, ale zrovna sa... Nemám konkrétny incident na mysli. Zrovna sa niekde niečo deje, nemôžem povedať, že kde. Na druhý deň sme vedeli dodať 8 obrovských firewallov pro bono práve, aby mohli okamžite proste nasypať veci. A nehovoriac o Unit 42 službách, kde vieme tiež okamžite akože naskočiť aj cez incident response. Však to je naša úloha, si myslím. Tak nie, lebo však vy musíte poslať na konci faktúru nejakú, tak preto sa pýtam, že či ju aj pošlete. Já bych se doplnil, že samozřejmě jsou tam věci, které může pořešit distributor nebo partner, který mají nějaké věci skladem. My na základě jednoho velkého incidentu, který se stal někdy před rokem, 3/4 rokem, tak jsme koncipovali s lokálním partnerem službu, která se jmenuje Incident Response. A to znamená, dodáme ruce, dodáme hardware, máme připraveno něco, čemu říkáme Incident Response Kit. A ten samozřejmě zahrnuje nějakou serverovou jednotku, nějakou bezpečnostní jednotku, nějaké bezpečnostní služby a je to připraveno vlastně ve skladu s dodatelností do 24 hodin. Takže když se stane nějaký závažný incident a potřebujeme třeba udržet nějakou kritickou infrastrukturu u napadené organizace, tak lze využít této incident response služby. Je to služba, takže my samozřejmě ad hoc poskytneme, ale ve finále někdo zaplatí. Chceš si reagovať na to? Ja možno ešte skočím trošku dozadu. Že či vieme zvládnuť ten incident. Možno k tomu ešte by som povedal jednu vec. Čo mne chýba, tak v prípadoch, kedy je to možné, také nejaké poučenie z toho incidentu, také verejné.
Niekedy je to také problematické, samozrejme, ale keby to bolo možné, tak by bolo super mať možnosť. Napríklad bol som na jednej konferencii, kde v zahraničí, kde Orange mal obrovský incident v komerčná firma, tak oni si to možno môžu dovoliť to priznať. A nerobili s tým nejaké okolky, že povedali úplne naozaj, že dosť podrobné detaily, čo sa stalo, prečo sa to stalo a čo urobili preto, aby sa to už nestalo znovu. A toto trošku by som povedal, že tu chýba a to by bolo zle, keby sme to tak ako nehali. Trošku nadviažem na to, čo si teraz otvoril a potom prejdem na ešte jeden blok, keď máme ešte chvíľu času. Ide totiž o to, že pri nejakých auditoch sme sa viacerí auditori stretli s tým, že robili sme audit u takého prevádzkovateľa základnej služby, o ktorom sme vedeli, že prešiel v nejakej minulosti v rámci toho auditného obdobia nejakým veľkým incidentom. Keď sme sa spýtali Národného bezpečnostného úradu, že či sú nám v stave poskytnúť napríklad podrobnosti o tom alebo správu, tak úrad na to reagoval spôsobom, že nemôžu, lebo oni nie sú tí oprávnení, lebo paragraf 12, to znamená, že nemôžu skrátka poskytnúť tú informáciu, ale nech sa s láskou obratíme na štatutára toho PZS, pretože on predsa tie informácie má a majú pravdu. Len teraz otázka je, že do akej miery sú oni ochotní zdieľať tieto informácie, alebo teda aký je ten mindset štatutárov v štáte, myslím štatutárov PZS, aj komerčných, aj ostatných, zdieľať tieto informácie. Pretože ty si vlastne trošku narazil na to, že by to nejaká oficialita, jedna či druhá, jak vedľa seba sedia, vytrieskala on do sveta, ale to není o tom, to je predsa o štatutárovi, že či dá informáciu k dispozícii tak, ako ten nešťastný kataster. Áno, ale ak ideme teda ako tou cestou, že nehovoríme o tom, tak je to správny postoj, lebo ja si nemyslím, že áno, lebo vieš, my napríklad, teraz to poviem z opačného pohľadu, a nie je to možno tá istá situácia, ale podobný príklad. Keď má vendor nejakú zraniteľnosť, tak má ju tajiť, alebo ju má zverejniť? Pýtam sa. Ja skúsim zareagovať, akože my sme veľmi za to, aby sa informácie zverejňovali. Sme napríklad, čo sa týka zraniteľnosti, áno, s tým veľmi súhlasím, my sme napríklad CVE Numbering Authority, čiže my prideľujeme tie CVE čísla, koordinujeme s tým, kto objavil zraniteľnosť, s vendorov a podobne. Snažíme sa dotlačiť všetky strany k tomu, aby sa to zverejnilo. Veľmi podobné je to s incidentami. My máme tú mlčanlivosť úmyselne a ona má zmysel. Pretože keby sme ju nemali, tak by existovalo mnoho zákonných ciest, ako z nás vytrieskať napríklad, kto nám nahlásil incident, ako na to došiel a podobne. A na nešťastie stále je tu tá mentalita na Slovensku, že keď my niekomu oznámime, že má problém, tak on, že ja vás dám na súd, vy ste ma vyhekovali, hej? A ja vždy hovorím taký ten príklad, že pozrite sa, keby vám niekto povedal, že vonku na parkovisku ste nechali auto s otvorenými dverami a kufrom do Koránu, čo by ste urobili? Dali by ste ho na súd, alebo by ste mu poďakovali? Ale v prípade kyberincidentov stále tu nemáme tú kultúru. Čiže to je dôvod tej našej zákonnej mlčanlivosti. My jednoducho máme tú silnú mlčanlivosť na to, aby sme vedeli v podstate ochrániť tú druhú stranu. A áno, my dávame reporty, veľmi často, keď sa zúčastňujeme incidentov, tak máme z toho takú záverečnú správu, ktorú dáme tomu subjektu a veľmi často aj na políciu, napríklad keď sa jedná o podanie trestného oznámenia, my nedávame policajtom informáciu, ale to ide z ručky do ručky, že my to dáme tomu konateľovi, konateľ to dá tomu vyšetrovateľovi, vybavená vec. A ešte je tam jeden praktický problém, čiže to je k tomu, ale ja som veľmi silno za to, aby organizácie hovorili o svojich incidentoch a dokonca, aj keď ideme na prvé stretnutie ku incidentu, hneď im hovoríme, pripravte si komunikáciu, toto vybuble. A nehovoríme komunikáciu, kde ututlete, ale kde sa k tomu férovo postavíte, dáte rovno ďalšie kroky a tak ďalej, aby to bolo pekne, hej. Ale potom poviem trošičku aj na ich obhajobu možno, väčšina incidentov má taký ten dlhý chvost, že tú hlavnú časť riešenia urobím rýchlo a potom sa to ťahá a vždy ešte mám jednu vec a niečo. Čiže veľa incidentov v skutočnosti nie je úplne že zavretých, že prásk, teraz už mám hotový a viem o ňom hovoriť. Ak môžem, Milan, nadviažem na teba v podstate k tomu zdieľať, nezdieľať, súhlasím samozrejme, že zdieľať. My sa intenzívne, a teda samozrejme ostatné štátne orgány alebo orgány verejnej moci používajú registre CIRTu MBU, čiže my teda prijímame tie dáta o incidentoch v iných organizáciách a takisto aj naše nástroje, ktoré teda sme v rámci SOKu budovali, sú pripojené na CIRT a teda na MBU aj na MIR.
Čiže my tiež posielame informácie o tých incidentoch, ktoré teda sa u nás dejú. Akože nechcem sa rúhať, ale zatiaľ sme nemuseli čeliť nejakým teda naozaj že vážnym incidentom. Keď si spomenul Milan Kataster, tak toto zatiaľ sa teda u nás nestalo. I keď áno, samozrejme, samozrejme, ako, asi nie je otázka, že či sa to stane, ale kedy sa to stane. A možno len dopoviem, že dôležité, ako takto, že myslíme si, že sme celkom pripravení na zvládanie incidentov. Budeme to trénovať, budeme to vylepšovať, tie nástroje nás budú niekam posúvať, ľudia nás budú niekam posúvať, ale teda u nás, keď sme videli aj Kataster, tak sme teda sa zase o trošku viacej, keď už teda SOC bežal a teda implementácia SOC bežala, viacej sme sa začali pozerať na business continuity, že incident zvládneme, že vendori sú pripravení, Žolt je veľmi aktívny v tom, ako pomáhať, alebo teda pomáhať. Mal som viackrát možnosť príležitosť teda vyskúšať nejaké nástroje, čiže ako keby ten vendorský sektor je pripravený, pomôžu nám pri naozaj vážnych situáciách. Že toto zvládneme, ale ako rýchlo teda, napríklad v prípade katastru a možno aj v iných ako keby problémových kritických službách, že či sme schopní postaviť rýchlo, alebo ako rýchlo sme ich schopní postaviť na nohy. Čiže na to sa chceme pozerať aj u nás, lebo teda poskytujeme tiež zaujímavé služby v oblasti teda sociálnej oblasti a teda aj v zamestnanosti. Čiže o to by sme neradi prišli, alebo neradi by sme pripravili občana o dávky napríklad, alebo znemožnili mu proste riešiť otázky zamestnanosti a podobne. Čiže na to sa teda u nás chceme zameriavať a trénovať ako keby tú pripravenosť. A to sú tie procesy strojov trojuholníku. Ďakujem, super si to zakončil. Zaznela tu skrátka CVE, tak pre auditorium to je Common Vulnerabilities Enumeration alebo niečo v tom zmysle. V zásade ide o centrálnu databázu zraniteľností celosvetovo distribuovanú a každá krajina má nejakého svojho správcu a správcom CVE na Slovensku je SK-CERT. V podstate to naozaj zoznam všetkých dier v systémoch, aby som to takto zjednodušene povedal, ktoré by mali byť šírené čo najintenzívnejšie. Skôr, než sa to dozvie temná strana sily. No, posledný krátky bod, máme 5 minút a zároveň aj vyzvem auditorium, ak máte nejaké otázky, tak si ich pripravte a zdvihnite ruku, prosím, a dobehnem. Ten posledný bod by som nazval budúcnosť kyberbezpečnosti vo verejnej správe, keď tu hovoríme o verejnej správe. Ťažko sa predpovedá budúcnosť na Slovensku, lebo mali sme 2 kryštálové gule, jednu sme rozbili, druhú niekto ukradol. Ale skúste sa tak nejak nadýchnúť a každý z kraja povedať, čo si myslíte o budúcnosti KB, aké budú hlavné priority štátu v kyberbezpečnosti, to asi Laco, aký dopad bude mať AI na obranu útok, že sme tento buzzword ešte nepoužili v tomto bloku. Dobre. Ktoré technologie sú kľúčové a tak ďalej. Milan. Když to mám začít, tak já bych začal tím AI. Jsem to měl v té dnešní prezentaci a jestli uvažujeme o tom, že internet byl přelomová technologie, podobné milníky najdeme v historii lidstva mnohokrát, vynález, já nevím, parní stroje, internet, když jdeme do internetu a AI je úplně stejný přelomový prvek, který se nás už dotýká. Takže za mě budoucnost veřejné správy je úzce spjata s AI, protože pokud ji nebudeme používat, tak bude použita proti nám. Tak môžem ja teda tak budúcnosť vlastne v tej oblasti kyberbezpečnosti keby nevidím len teda v tom, že aké technológie používame, ale teda ako ich používame. Že technológie vždy nejaké teda vieme dostať v rámci svojich možností, ale teda spôsob, akým ich používame, to bude rozhodujúce. Že teda, či ich vieme vôbec použiť, či máme na to tých ľudí, či máme na to tie procesy, či vidíme na ten problém, či ho vieme riešiť, ako rýchlo ho vieme riešiť. Čiže samozrejme tá automatizácia nás bude niekam posúvať, začíname na ňu rozmýšľať aj my, postupne teda ešte sme nedokončili poriadne implementáciu, začíname rozmýšľať nad rozvojom, čiže v tom ja vidím budúcnosť, nezastaviť sa, lebo ako keby najväčší omyl je, že teda kyberbezpečnosť vyrieším proste projektom. A teda som v pohode. Ktorý skončí. Áno, minister sa spýtal, že teda, no a teda už budeme bezpeční, pán riaditeľ, že áno, budeme, do nejakej miery. Ja to vnímam tak, že áno, bude to stále možno zložitejšie a komplikovanejšie. To, čo platilo pred rokom, dnes už neplatí a
A keby som teraz povedal niečo, že toto bude univerzálna nejaká formulka, ktorá bude magická a bude platná, tak za chvíľu tiež nebude platiť. Takže bude treba reagovať promptne na to, čo sa bude diať v tejto oblasti. Máme tu AI, áno, je to vec, ktorá je veľkou témou. Možno dnes ešte nie každý prevádzkuje nejaké takéto aplikácie, ale jednoducho bude to raz súčasťou našich infraštruktúr. Treba tú infraštruktúru už teraz budovať s ohľadom na to, že takéto aplikácie budeme prevádzkovať všetci. Budeme mať rôzne modely, budú to cloudové nejaké modely, budú to lokálne modely, budeme musieť dohľadovať vstupy, výstupy z týchto modelov, možno nejak inteligentne rutovať, čo tam má ísť, čo tam nemá ísť, ako je to využívané a tak ďalej a tak ďalej. Je to obrovská téma. Do budúcnosti určite aj práca samotného nejakého bezpečáka sa zmení z toho pohľadu, že ak predtým sa rozprával s tými zariadeniami a potreboval ovládať nejaký jazyk programovací alebo nejakú konzolu a príkazy Linuxové alebo neviem čo, nejaký PowerShell. OK, toto asi tiež sa zmení a bude musieť sa hlavne vedieť preorientovať na to, aby sa vedelo rozprávať s nejakým AI modelom, ktorý tie veci pravdepodobne bude za neho klikať, za neho nastavovať, za neho ladiť a konfigurovať a on bude v tej pozícii toho man in the loop, toho nejakého supervízora nad takýmito systémami. Takže aj v tomto nás čaká obrovská nejaká zmena, vidím to už dnes, ten posun tam je, že klikáme do tých konzol menej a viac dávame nejaké prompty, takže na to sa tiež treba pripraviť. Mne osobne sa neúplne páči tá rýchlosť, kde sa to uberá, pomocou alebo vďaka alebo za to AI, ale ty si asi nebol na mojej prednáške, tak by som 2 čísla spomenul z toho Incident Response Reportu, ktorý som tam spomínal, že podľa našich analýz zneužitie zraniteľnosti je do 15 minút, ako náhle sa zverejní s konkrétnym nejakým nástrojom a do 72 minút od nabúrania sa po exfiltráciu trvá čas. Čiže je to veľmi rýchle a možno, aby sme zapojili publikum, ako kedysi Freddie Mercury zapojil z Vive Rakiu. Kto si myslí, že to je dramatické, toto zníženie toho času? Yes. Je to zle, ale bude to dobré. Žolty sa impersonifikoval do Freddyho duše. Automatizácia určite, tiež som spomínal, že budeme mať aj asistentov, budú analytici virtuálni, ktorí nám budú pomáhať, tak ako nám pomáhajú teraz v bežnej činnosti, napísať maily, čiže bude to viac a viac automatizované. Len aby sme to ustáli, to čo sme sa rozprávali tiež s identitami, že vlastne sme na prelome bodu toho, že či tí AI asistenti a tí boti už majú identitu alebo nie. Že? Ja som úplne súhlasím. Láco? Tak budúcnosť kybernetickej bezpečnosti vo verejnej správe. Prechádzame už to, čo bolo, teraz skúsme nájsť, to neplatiť. Compliance nechávame za sebou, pôjdeme skôr do technológií a udržateľnosti, do motivovania person odbornosti, udržateľnosti vlastne všetkého, čo sa nastaví. Súhlasím aj s tým, že pôjdeme isto alebo sa plánuje do nejakých cloudov, čiastkových celkov alebo rezortných cirtov. A čo sa týka AI, no bohužiaľ je to tak, že to ide veľmi rýchlo, alebo chvála Bohu, teraz neviem povedať, tak na jednej strane ako sa zrýchlia útoky, zrýchli sa aj obrana. Nechajme sa prekvapiť, akou rýchlosťou to pôjde. Ivan zvolil veľmi zlý smer, pretože zvolil to v podstate od optimizmu k pesimizmu a tak sa padal nemá zakončovať. Nie, ja som ho zvolil vedome. Ale každopádne, ja, čo sa týka budúcnosti, tak predikujem veľké incidenty spôsobené práve tým, ako organizácie nasadzujú AI do svojich procesov a vôbec tomu nerozumejú. A tým nemyslím len organizácie také tie bežné, ktoré nevedia, nemajú dôvod vedieť, ako to reálne na spodku funguje. Ale ja viem o niekoľkých veľkých bezpečnostných tímoch, ktoré nasadili také tie agentské systémy spôsobom, ktorý viem, že nie je bezpečný.
A to je jednoducho recept na katastrofu. Jedného dňa im príde e-mail, v tom e-maili bude tá výzva pre ten agentský systém a ten agentský systém urobí veci a tá krajina zhorí. Čiže ja vidím v blízkom horizonte veľa incidentov spôsobených neznalým nasadzovaním AI a obzvlášť teda agentských systémov a nevidím úplne cestu vpred. Plus takisto myslím si, že budú aj nejaké ďalšie incidenty, čo sa týkajú, ako som hovoril, napríklad tých štátnych aktérov. Čiže čaká nás robota. Čiže takto v roli riaditeľa SK Certus je v podstate jediný štátny zamestnanec platený za paranoju. Je to úplne v poriadku. Niekto z tohto cteného auditoria otázky, ak máte, tak ručičku hore, prosím. Nikto sa na nič nechce pýtať. Tam som zavedal. Dobre, takže tým pádom poďakujem mojim panelistom. Tak to zoberiem z kraja. Milan Habrcetl, Cisco, Peter Daňko, Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny a všetkého ostatného. Peťo Kočík, Fortinet Žolt Geci, Palo Alto, Laco Šnapko, Miri, Milan Pikula, Národný bezpečnostný úrad. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem aj Ivanovi Makaterovi za moderovanie, ďakujem všetkým panelistom. Teraz si dáme takú 10-minútovú prestávku.